Idem okolo, že sa zastavím u pani doktorky, pretože som nesmierne zvedavý človek a zaujímam sa o veci verejné, tak ma veľmi zaujíma, ako je to s tým očkovaním. Dobrý deň. Pani doktorka, primárna otázka. Prečo sa tak ľudia boja toho očkovania? Ak sa človek stretne s niečím neznámym, má obavy. Proste potrebuje možno viac informácií, možno viac vysvetľovať, prečo je tá vakcína dobrá, možno prečo, ako funguje a prečo by sa mal dať vlastne zaočkovať práve nejakou tou vakcínou. My sme nemali ešte takéto očkovanie masívne, teda aspoň za moje generácie by sme sa s tým nestretli. Čiže je to niečo, čo treba spraviť, treba to spraviť vo veľkom, je to niečo nové, mám obavy. Tie informácie sú aj pozitívne, aj sú negatívne. Možno vychádza to aj skúsenosti niekoho, možno kto bol zaočkovaný, ale treba povedať, aj na druhej strane možno tí ľudia už aj predtým tie ťažkosti mali a keď proste stále sú nejako vystavení nejakým tým informáciám, tak môže ísť tak nejako zveličovať alebo proste sa stávať k tomu, že aj si mysleli, že vlastne to bude z vakcíny, ale ono to v skutočnosti nie je z vakcíny. A z čoho potom? Môže to byť, viete, ten človek, aj keď sa išiel očkovať, nie je vylúčené. Sice máme nejaké tie štandardné otázky, ktoré vylúčujú možno nejaké ochorenie, samozrejme ten pacient je vyšetrený, ale vždy niekde môže byť niečo niekde v pozadí aj v tom organizme prebiehať, o ktorom stále ešte akože nevieme. Hej? Čiže tí pacienti napríklad mohli byť aj v inkubačnej dobe nejakého ochorenia, respektíve mohli vlastne prežiť možno aj nejakú stresovú situáciu, ktorá sa až prejavila niekedy až po očkovaní, viete. Takže tým pádom mohol to byť nejaký súbežný výskyt nejakých viacerých rizikových faktorov, ktoré dopomohli tomu, že ten pacient mal aj nejaké tie príznaky. Že mala pani herpes na perách a mi písala, že či sa ma dávate očkovať, hovorím, že určite nie. Bezpečný interval je tých 7-10 dní po zmiznutí. Ešte, nie, že jeden deň už ho nemám a idem sa do zaočkať, ešte ten interval, ten týždeň až tých 10 dní. No dobré, a keď som zaočkovaný a dostanem COVID, je to veľký rozdiel asi, keď by som nebol zaočkovaný. Určite je to v tom rozdiel, určite. Treba naozaj povedať, a čo sa tu aj stále vysvetľuje, že to neznamená, že keď ste zaočkovaní, že ochorenie COVID-19 nedostanete. Ale treba zdôrazniť, že nebudete v nemocnici. To znamená, keď sme tu mali prvú vlnu, proste tie kapacity v nemocnici boli aj limitované. Naozaj to miesto na tých árach je proste to bolo limitované. Čiže treba myslieť na takúto vec, že minimálne dobre, môžem ochorieť, ale neochorím nejako vážne. Zvládnem to, ako keby som dostal možno v úvodzovkách nejaký bežný infekt dýchacích ciest, čiže vyležím, budem v izolácii, kašlík, zaliečím sa, proste po tej karanténe, hej, idem normálne, kvázi začnem žiť, idem do ulic, idem do práce. Môžeme si povedať nejaký rozdiel medzi tými vakcínami? Aké sú medzi Pfizerom, Modernou a Astrou? Sú tam nejaké veľké rozdiely? Hlavne v účinnosti teda. Sú to každá vakcína, ktorá je aj vlastne aplikovaná proti ochoreniu COVID-19, má svoje vlastne takzvané, tak povedané, špecifika. Čiže každá, aj doteraz tu boli vakcíny, ktoré vlastne v tom účinku, alebo nie v účinku, alebo v mechanizme účinku, ako budú chrániť toho človeka pred danou infekciou, boli niektoré rozdielne. Ale toto bolo aj predtým. Čiže mali sme tu, možno teraz ľudia aj, že sú nezvyknutí na nový druh nejaké tie vakcíny, hej, to sú tie, v úvodzovkách, tie čo na báze nejakej messenger RNA pre pacientov, už takéto, vlastne ideme do úrovne ako keby genetiky, hej, čiže messenger RNA to už začne byť taký bežný pojem, čiže sú to nejaká nová technológia, uvedome si, že vlastne tá medicína napreduje dopredu, čiže my sa nemôžeme vlastne držať stále tých klasických možno metód, hej, ktoré tu boli, ale ideme vývojom dopredu, pretože aj vznikajú aj mutácie vírusu a proste, aby sme ochránili čo najlepšie toho človeka, tak aj vlastne ten mechanizm tej vakcíny alebo aj výroba sa bude meniť. Čiže aj čo sa týka tejto messenger RNA, ono až taká nová tá vakcína nie, ako sa hovorí, pretože už tu boli skúsenosti možno nejaké 10 rokov dozadu, hej, čiže mali sme tu iný typ koronavírusu, teda tie koronavírusové infekcie tu boli aj predtým, hej. Nebol to takáto varianta, ktorá naozaj môže spôsobiť až pandémiu. Dobre, že spomínate tú mutáciu. Je tam rozdiel medzi tou alfou a deltou?
Dobre to hovorím. Áno, za chvíľu tu budem mať rôzne typy, ale čo sa týka... Jasné. Ale čo je najdôležitejší, teda rozdiel proti tej mutácii alebo proti tomu vírusu, ktorý tu bol v decembri alebo v januári, vo február spravil ten pík, tak je vlastne v tom, že tento nový typ je vlastne možno niečo infekčnejší a vlastne spôsobuje skôr možno aj infekcie horných dýchacích ciest, ale je tam stále riziko, najmä u tých rizikových pacientov, ktorí majú napríklad cukrovku, ochorenie srdcovo-cievneho systému, ochorenie dýchacích ciest chronické, že proste môže spôsobiť aj to, že dostane ten zápal plúc. Ale štandardný rozdiel je v tom, že ten prvý vírus v úvodzovkách napríklad spôsobil poruchu chuti, poruchu čuchu. Môj prípad je, že ja som v decembri chytil COVID a ešte v piatok sme mali skúšku, divadle samozrejme s rúškami sme boli a ja som v sobotu ráno sa zobudil, dávam si sprchu a dobrú náladu, ešte si spívam a dávam si parfém. Ježišmaria, zobral som ženin parfém, synov, začal som čúchať všetko, nič, no ja som sa splašil, išiel som, samozrejme tam ma ledva ma zobrali, lebo už končili, nebol som ohlásený, ale som ich uprosil, lebo však v divadle by ma zastrelili. Prišiel mi výsledok, že som pozitívny. Takže bolo to len zo stratou čuchu. A chcem len povedať to, prečo sa to pýtam. Je odtedy skoro 3/4 roka a naozaj ten čuch ešte není úplne v poriadku. Hovorím, vlastný parfém mi vonia ako motorový olej, tak som musel zmeniť. Že kedy sa ten čuch možno dostane do toho normálu? Ja každému pacientovi, ktorý vlastne mal nejaké také zvané post-covidové príznaky, či už to boli nejaké neurologické, alebo proste nejaké srdcovo-cievné, alebo proste niekedy aj postihnutie nejaké tej psychiky. Takže ja viem, že čakajte minimálne tých 6 mesiacov, pretože naozaj to trvá tých 6 mesiacov. A ako ste správne hovorili, že ste stratili ten čuch, ešte by som možno sa vrátila k tomu rozdielu, čo je tá inkubačná doba. Čiže vtedy aj tá inkubačná doba u toho prvého bola možno tých 8-9 dní, čo sa nám vlastne prejavil. Nejaký ten prvý príznak a vtedy vy ste ani možno nevedeli, už ste boli roznášačom toho vírusu, ale tento má kratšiu inkubačnú dobu, čiže nejaký možno 4-5 deň už máte tie príznaky. Čiže je to fakt taký, trošička inak sa správa, ale ako je to stále koronavírus, je to stále hrozbou, máme tu niečo infekčnejšie, ale čo ešte dobre teda, že máme tie vakcíny a proste čoraz viac ľudí sa dáva očkovať a teda tým pádom zdravotníci, ktorí boli naozaj veľmi zaťažení aj v tej prvej vlne, musíme urobiť všetko, musíme im pomôcť a keď ľudia pomôžu s tým zdravotníkom, aby proste neboli až tak vyčerpaní, ktorí sú už vyčerpaní po prvej vlne, hej, tak aj ten tlak tých pacientov do nemocnic nebude taký, hej, ale vlastne nechcem hovoriť, že ja by som povedala túto pandémiu, nerobíme. Táto pandémia možno nás naučí, že musíme myslieť aj na toho druhého, hej? Že proste, že človeka, áno, chránim seba, ale chránim aj toho druhého. Čiže keď sa dám zaočkovať, to znamená, že len chránim seba, ale aj toho druhého. Čiže vytvárame si tzv. kolektívnu imunitu. A možno by bolo dobre povedať, ľudia, čo sa boja očkovania, mohli by ísť na krv a zistiť, či majú protilátky. A keď nemajú protilátky, no tak už to už je len dôvod, aby sa človek aj dal zaočkovať, lebo ten, ak hovoríte, priebeh tej choroby potom môže byť veľmi závažný. Hej, čo sa týka vlastne vôbec diagnostiky protilátok proti ochoreniu COVID-19, či už prekonanej infekcie, respektíve potom stanovenie tých protilátok po očkovaní, tam vlastne názor odborníkov je, dalo by sa povedať, úplne v zhode. Čiže nemá význam, oni povedali, že ani pred očkovaním si nerobíte protilátky, keď ste prekonali, lebo naozaj už je aj stanovené, že môžete sa dať očkovať aj vlastne 2 týždne po prekonaní toho ochorenia, ak bolo s príznakmi. A vlastne čo sa týka toho očkovania, to tiež nemá význam ako stanoviť si hladinu protilátok, pretože tá vakcína funguje tak, že vlastne ako keby ste, ale aj to ochorenie, ako keby ste si vy budovali nejakých vojačikov v tele, ktoré vlastne oni sú tam, niekde sú schovaní, hej, a keď sa stretnete s tým vírusom, tak oni proste, tá armáda vidia a proste zlikviduje tú vírus, aby sa proste nešíril a vlastne nemali ste nejaký vážny priebeh toho ochorenia. Máme už dosť patrónov teda. Určite. Napríklad začínate 42, potom máte po 3 mesiacoch nejakých 7 možno. Ide to dole.
ide to dole a preto, akože oni teraz si tie úvahy, čo sa týka aj tretieho očkovania. Hej, čiže už ide aj, že možná potenciálna tretia dávka. Tak preto tretiu dávku je možno dobre si dať zistiť. Ale vidíte, že aj keď prekonáte ochorenie COVID-19, tie protilátky nemáte stále. Lebo si to zoberte, že to je iný, to je vírus. Napríklad, keby som vám spravila protilátky proti ovčinky a hňam, ako keď ste prekonali, no tie stále budete mať v krvi. To je tiež vírus, ale to je iný vírus. Dôležitá otázka teraz ma napadla. Príklad. Ja mám 13-ročného syna. A on išiel teraz na vakcíny, ktoré sú povinné v tomto veku. Neviem, čo tam je v tom všetko. No, a je možné, aby išiel on aj teraz proti covidu v krátkom čase po týchto vakcínach? Proste nemôžete očkovať chorého človeka, čiže ani choré dieťa. Čiže naozaj treba potom vlastne zachovať odstup od toho, až keď to vlastne ten organizm ako keby bol zdravý. A tým pádom aj u ľudí, napríklad po prvej dávke, ak sa proste majú nejaké možno nejaké ťažkosti, proste, ktoré možno aj nejak ťažšie prežívajú alebo niečo, ja im proste nechám ten odstup, aby sa vlastne vysporiadali, aby sme vlastne poliečili, čo sa máme. A keď oni sú už na to ako keby nastavení, tak ich dám zaočkovať druhou dávkou, pretože v tom momente, ak by som ich tlačila do tej druhej, keď ešte nie sú vlastne fit po tej prvej, alebo sa tak necítia, vlastne už aj ten efekt, niekedy aj ten psychologický, že ten nátlakový, vám môže potom spustiť ešte nejaké iné nejaké vedľajšie účinky, ktoré by za normálnych okolností neboli. Treba si uvedomiť, že toto sú neživé vakcíny. Hej, čiže je živá vakcína niečo iné a toto je neživá vakcína. Že medzi tými neživými vakcínami taký bezpečný akože odstup je aj 2 týždne. Hej, čiže 2 týždne, ale niekedy aj keď máme neživé vakcíny, napríklad keď očkujeme starých ľudí, hej, ako v domovoch zariadenia sociálnych služieb, čiže môžeme očkovať naraz aj proti chrípke, a môžeme dať aj proti takzvaným pneumokokom. Čiže do jednej ruky dostane proti chrípku, do druhej proti pneumokokom. A môžeme to robiť súbežne. Dobre, ďakujem. To je dôležité. Môžem ho teraz dať zaočkovať proti covidu. Dobre, ďakujem. A toto je dlhodobým bádaním, že napríklad medzi AstraZeneca bolo 10 týždňov, potom Johnson stačí len jedna dávka, alebo Pfizer a zamiešali Moderna, že či to je normálne, že sa zamieša, že jedna dávka je Pfizer a druhá je potom Moderna. Že... Akože miešanie tých vakcín, to je niečo vlastne nové. Čiže je to niečo nové, to je, vidíte, ďalšie niečo nové, ktoré sme zo začiatku dodržiavali, hej, že tie rovnaké vakcíny, že keď je Comirnaty, tak druhé bude Comirnaty, keď je Astra, bude Astra. Ale zase znova vyšli štúdie, alebo proste sa, že v prípade nejakých nežiaducích účinkov, že môžeme vlastne zaočkovať aj iným druhom vakcíny. A to, že jedna je jednodávková a druhá je dvojdávková, vlastne to záleží aj od výroby a vôbec od tej vakcíny. Mm-hmm. Pretože aj teraz máme niektoré vakcíny, že musím preočkovať stačí dvakrát a niektoré musím preočkovať trikrát. Čiže aj teraz je to tak. Dobre. No a vy, ľudia, ktorí ešte váhate, porozmýšľajte nad tým. Sú to veľmi múdre veci, ktoré nám povedala pani doktorka. Môžete ochrániť svojich starých rodičov, svojich kamarátov. Porozmýšľajte nad tým. Myslím, že to stojí za to.